Návrat na Rockford. Vítajte v ďalšom roku na Rockforte. Skomplikuje nečakaná udalosť. Z vezenia nám ušiel vrah. Sirius Black ušiel za skabanu. A pre Harryho to neveští nič dobré. Sirius Black bol a doposiaľ je Harryho krstný otec. Tak si dávajte obzvlášť pozor, pán Potter. Príbeh slávneho čarodejníka pokračuje. Tam vonku sa čosi hýbe. Dementor, jeden zo strážcov Azkabanu. A jeho minulosť ožíva. Dnes o noci sa vráti. V ďalšom mrazivom dobrodružstve. V túto noc umrie len jeden. Expecto Patronum! Harry Potter a väzeň z Azkabanu. V piatok o 20:30 na Markíze.